Rád, že ste prišli na túto tlačovú konferenciu. Pre tenisový klub Empire Trnava je toto vrchol organizácie. Je to najväčší ženský tenisový turnaj na Slovensku a sa nesmierne tešíme na hráčky, ktoré prídu k nám do areálu a verím, že uvidíme špičkový svetový tenis. Samozrejme to najväčšie lákadlo sú slovenské hráčky, o čo sme sa presvedčili aj minulý rok, keď Kaja Šmídlová dokázala vyhrať tento turnaj a potom nadviazala na Trnavu ďalšími skvelými výkonmi, či už v Prahe alebo na Roland Garros. Takže verím, že všetci ste teda vítaní v našom areáli. Vstup na podujatie je počas celého týždňa zdarma. Ja by som ešte doplnil v tej histórii, takže je to 7. ročník Empire Slovak Open. Tento turnaj začal písať svoju históriu v roku 2009, keď tá dotácia turnaja bola $25,000. Vtedy bola víťazka Ivone Moisburger a postupne každé 2 roky sa navyšovala dotácia z 25 na 50, respektíve 75,000 a tento rok je vlastne prvý rok dotácie $100,000 amerických dolárov.